jednoty baptistov v Joslávii pri jeho príležitosti 80 rokov života. Odvoláme sa na Božie slovo Židom 13:7, ktoré nám takto hovorí. Spomínajte si na svojich vodcov, ktorí vám hlásali slovo Božie. Všímajte si dobre, aký bol koniec ich života a napodobňujte ich vieru. Biblia nás vyzýva spomínať si na vodcov, ktorí žili medzi nami, spolupracovali medzi nami na práci Pánovej, ktorí nás predišli a sú Pána. Spomeniem aspoň niektorých bratov, ako boli brat spevákov Starý a Krivákov z Petrovca, brat Ján Korčokov Starý a Nongráďov Michal z Erdevíku, brat Sládečkov z Padín, Víkov z Bieleho Blatu, Miksádov z Vojlovice, Jambrichov z Kisáču, Rečníkov z Ložian, Šimov z Kulpínu, Moravkov a Fabovkov zo Silbašu, Mockov a Mihálikov z Pivnice, Ďuríkov zo Šídu, Prveníkov z Aradáču, trochu mladších spomeniem brat Ondrej Korčok z Erdevíku, bratia Samuel a Juraj Spevák a Ondrej Franka z Petrovca. S tými všetkými náš spolubrat Adámekov v minulosti pracovali. No, o tej spolupráci nám niečo povedia trochu pozdejšie v našom rozhovore. A tak teraz, brat Adámekov, by som vám postavil niektoré otázky v tomto našom spoločnom rozhovore a by ste nám s Božou pomocou odpovedali. Povedzte nám niečo o vašom detstve, rodičoch a o vašom obrátení sa k Pánu Ježišovi. Ja som povďačný Pánu Bohu, že v svojich vysokých rokách môžem sa zaletieť na svoje minulé časy. Taktoka. Moji rodičia pochádzame z Hložia. Medzi tým 1913 roku, vlastne 10. roku, presťahovali sme do Sriev. Tam sme boli do 13. roku. Môj otec odišiel do Ameriky. Keď odišiel tak tam sa bavil do 17. roku na zárobkách, ako väčšinou všetci, čo predchádzali. Môj otec, keď sa vracal z Ameriky, bývali sme v Srieme v Grabove. Nás tam bolo len 15 familiov Slovákov. Tady môj otec stal sa veriacim v tam Ameriky. Ako veriaci človek, keď sa vrátil, tak hneď sa doptával za veriacich, tak našiel si rodinku veriacu hneď v Ložanoch a našiel si Petrovci. Tady, keď tam bol, tak hneď dal na znamenia, že on je v tuna, aby milé rád mať obecenstvo skrze Evanjelium slovo Božie s bratma. Naši bratia, keď toto počuli, tak hneď aj sľúbili. Na to všetko naši bratia z Petrovca venovali sa, pretože im záležalo na srdci získať čím viac aj obecenstvo mať s veriacima, neľutovali, ani keď to mysleli pešákať, až konečne vybrali sa dvaja bratia, ale medzi týma bratma bol jeden brat Ščabe. Prišiel do Petrovca a bratia hneď povedali, ideme na jedno mesto, kde máme jedného brata, ktorý prišiel z Ameriky veriaci, a kde sme tam mohli niečo utvoriť. Bratia boli ochotní, aj prišli. Keď prišli do Hložian, no tak z Hložian už neviem to ako prišli, len z Hložian potom ich prehodili bratia z Hložian do Skele, Bánoštore. A keď prišli tak sa prehodili z Bánoštoru do Grabova. Je to do Dunaja bolo 6 km a aj tam je 6-7 km, až keď prišli na patričné mesto. Tam, kde sa moji rodičia, no tak to by som len chcel povedať, na čo som ja a čo som ja dožil v tom všetkom. Títo bratia, keď prišli, boli šťastní. Môj otec ich prijal ako veriacich, šťastní. A ja taký 8-9 ročný, ja som to všetko sprevádzal a pozorne som to všetko sledoval. Moja mama, ona bola neveriaca, ale bola veľký protivník. Môj otec to veľmi ťažko znášal. Ale z jednej strany sa radoval, že prišli bratia, v ktorých kážu slovo Božie Evanjelium. Tam bolo 15 rodinov Slovákov, to bol cieľ získať, aby sa ľudia stali šťastní.
Medzi tým všetkým, keď prišli, pozdravili, a díval som sa ako 9-ročný chlapec, pozdravili sa rada a môj potom, otec mi vraví, syne môj, teraz pôjdeš a budeš povolávať, že budeme u nás mať zhromaždenia. A on hotový povedal tam a ja som taký chlapec, poznal všetkých Slovákov. Ja som to z ďačnosti hneď aj išiel, aj som povolal, máme hostí z Čabe, z Petrovca, poďte k nám do zhromaždenia. Aj sa to osvedčilo, no 6-7 rodín to tam prišlo. Bolo nás okolo 25. No to bolo všetko. Medzi tým všetkým jedno rmúčilo aj mňa, ale ja som to tak necítil ako môj otec. Moja mama bola za nej chyží, ale veľký protivník. Ona prekážky robila. Všeličo, aj hurtovala. Môj brat bol mladší, no tak ona všemožne, aby to vyrušovania bolo. Pamätám sa, že môj otec aj odišiel, žena moja, buď skromná, aspoň teraz služby Božie sa, ak je to, čo si mi dopratil a podobne. To som ja počul, ponieważ taký chlapec, všade už prišiel, aj vypočul som. No tak, služby sa Božie vykonali. A keď sa vykonali, no tak bratia, to bol letný čas a brali sa, aby ešte mohli stihnúť do Hložian, do zhromaždenia. No tak, len toto, keby som vám, keď sa služby skončili, môj ako povedal, bratia moji, to je 6 kilometrov, alebo aj 7 do Bánoštoru a tam ľahšie do Hložian, poďte si zajesť niečo a potom ľahšie budete kráčať. A moja mama tá počuli a otvorene skríkla, čo ešte, to ešte ich budem chovať? Nič nemajú, na vtážu, keď prišli. Môj otec sa zaslzili a plakali. Ja to tam som bol, počujem, tak počuli aj tí priatelia, čo tam boli. Nič, nemám nič. A tí bratia, brat môj, nie, aj my odídeme aj lační to. Ako beriaci už cítili, aj s otcom, ale už protivenstvo dostali do oču. No tak nič, aj sa bratia poberali. Odišli hladní. Toto je jedna krásna vec. Verovali sa už, nehľadeli ani na lačonotu, ani tú únavu, ani poneváč. To je jeden pekný skutok. No tak, otec vraví, bratia moji, ja idem s vami a spevať odprieť 2 km. A ja sa pýtam, ako môže dať. Tak som ja išiel s nima. No tak, chcel by som vám teraz to povedať. Keď sme boli 2 km, no tak pred jedným stromom, tak zastali tí bratia a ja obskačoval som ako taký mladý. No teraz povedali takto, bratri, teraz budeme sa modliť. To, čo Boh môže na grobi, ja to pozoroval som všetko, tu Pán Boh spraví. Tak pamätám sa, ako sa tí bratia modlili aj s mojím makom, plačúci všetci, a poručili tú vec Pánu Bohu, aby to Pán Boh, to surovo srdce mojej mame, aby zlomeno bolo. Bratre, maj pokoj, modlíme sa, aj ty sa modlíš, zmena bude. To bolo lúčenia. S plačom, keď mi otec plakal, ja som plakal. Súcit som mal. No tak, odišli bratia, my sme sa tu vrátili. No aby to nebolo tak dlho. Možno by ste mohli povedať, ktorom to asi bolo roku, ak sa pamätáte. To bolo asi 17. 18. roku, tak mohlo byť. Okolo 18. roku. Keď dostali sme o 1 mesiac zás dopis z Petrovca, že prichádzame ponovo k vám, aby sme mali spoločnosť zhromaždenia. Môj otec číta a ja vidím, aj pred mamou číta a oni takí utrápení a nič. No, keď to prečítal písmo, zás mi vraví, on takto, otec môj, syne môj, pôjdeš zás, budeš volať do zhromaždenia. Medzi tým sa zamiešala moja mama. Syne môj, ale choď aj tá. Ja ako taký mladý sám som bol zrušený. Moja mama teraz povolávať, ona vyhnala týchto ľudí a ona vraví, mama, ja viem všetkých, taký chlapec, nebolo na Slováku len 12 do 15 familií. No tak, konečne, ale keď to už mi povedala, ja aj tádem, ale videl som druhú. Tako mladý, moja mama prestiera obrus, prestiera na stolce, v lavičke zbiera, zhľaduje.
Ja prekvapení tájdem to volať, ale voľákom je to všetko neobyčné, čo toto všetko má byť? Až konečne prišiel čas, prišli bratia, podávajú hneď pravice, naši z Petrovca bratia, dem nemôžem vám vedieť takšne ich mená, to starí otcovia naši boli. No, podávali pravice a hneď keď prišli aj k mojej mame, som si myslel, čo teraz, či ich pošle za dlho. Podávali a hneď pravicu a moja mama hneď podá pravicu, ale slzy, čo, takto, čo to všetko je. No, počali sa služby Božie, no tak si myslím, no čo to teraz bude, ako to všetko vypadne. Tížko môžky sedím, naraz jeden brat spievali jednu piesničku, ale to je, že keď boli traja, to je nič spev, ako keď je masa, ale spievali s Božou pomocou. No tak vyspievali tú piesň, potom išiel jeden brat slúžiť, a za ten druhý brat a ja pozorám, moja mama, ručníčok stále, utiera sa. Toto je, čo je toto? Toto je čo? A priateľov sa bolo zišlo? A priateľov zišlo sa asi 20 bolo vzítých. Toto je moje prvo. No znamená modlitby tých bratov už pôsobilo na mamu. To mi pôsobilo, keď to bolo všetko skončeno, no tak povedala ona, bratia moji, nejdete, ja som vás vyhnala ako takých voľakých potvorov. Myslíte tu ostať? Aj večer, aj všetko, viete. Po tých čas ja vidím, že modlitba veriaci je pravoplatná. To som prežil v detstve svojom. A tak v mojom celom živote 80 rokov som prepálený, 4 roky vo vojne, a tak v duchovných veciach, pozbách to som prežil. A preto by som z mojich už vysokých rokách preporúčal mojim bratom, ktorí sa za nami mladších, aby pevne si stáli v najťažších skúškach, momentách na Pána Boha sa obrátili. Ja som to prežil v svojom 9-ročnom, že modlitba, čo koná, zlomila to kamenú srdce, to bola radosť. To bola radosť. No tak my sme potom keď sme to všetko, moji rodičia sa presťahovali naspäť do Holožian, politické veci boli nízadžalavne, no tak sme prešli do Holožian, no tak tam som bol, keď sme prešli, tam mali oni jednu miestnosť, no tak tam nás usadili, no s tým potom všetkým, keď nás tam usadili, ja som bol hneď žiak v nedeľnej škole a takto som bol žiak až do svojich 15-16 rokov. Možno by sme vaš tú otázku postavili. No tak takáto je moja cesta, moja príchod mojich rodičov, áno, ako to všetko bolo. Čiastky som vám tak... To bolo vlastne vaše detstvo a teraz by ste mohli povedať, kedy ste sa vlastne obrátili, kde to bolo, či to bolo v Ložanách, či tam Sieme, aj kedy ste boli krstení, ak sa pamätáte, kto vykonal ten krst. No tak to niekoľko slov. Keď sme prišli do Hložian, bol som riadnym žiak v nedeľnej škole. Keď som mal 17 rokov, tak pamätám sa, že som zastal ako taký mladý a povedal som celému zhromaždeniu, tým matku, mamičkám tam, čo boli, ja som uveril, Pán Ježiš je môjim spasiteľom. Pán Ježiš mňa miluje, keď mám aj hriecha aj akokoľvek. To sa pamätám hneď taký mamičke stádia, dieťa moje, veď ešte malý, mladý a už že máš hrieche. Mám, ale Pán Ježiš zomrel za moje, to som sa pýtal, to bolo svojich 17 rokov. No tak potom sa stal, aj krst bol v 29. roku v Petrovci. Tam sa pamätám, že bol som krstený, brat účastník bol v rade rozpevákov. A jedna sestra ešte u vás v Petrovci, ona bola videná za jedným Horvátom. Makajová sestra. A iní bratia ešte, takže tých všetkých už neviem. Znači 1929. 1929 roku som bol krstený s týmto bratma v Petrovci. Vykonával krst brat Vacekov. Toto je môj priebeh, ktorý som prišiel k poznaniu svojmu Pánu. No tak dobre, teraz už ste obrátení, mladý človek, tak ďalšia otázka by bolo niečo o vašom zapojení do práci Pánovej, čiže do služby slova. Či to bolo hneď po obrátení, alebo snáď jeden dlhší čas ste boli pásivní a potom pracovali. To by som nemohol povedať, ale viem, po dlhšom 2-3 rokoch dal som sa do práce. Ale nie ani ja, ale poneváž bratri sa zhodli, brat spevákov a nongráčov, že by dobre bolo vybrať bratov, len 2-3,
aby sme ich takto poverili prácu, ich budeme financovať, aby ich navštívali v zbore, aby sme mali v budúcnosti takých bratov, ktorým by sme to zverili. No tak to sa oni medzi sebou zhodli, aj na misijnom výbore to predniesli, aj to bolo osvojené. Tak vtedy v tom asi 34. 5. roku vstúpili sme, za Sriem bol vybraný brat Daniel, tento Ondrej, a za Báčku ja, a za Banát bol vybraný brat, ako by som vám povedal, on potom... Ďuríčko, tak je. Ďuríčko. Ján Ďuríčko. No tak, s tým sme potom nás to aj spolumocili, tak sme sa dali do práci. No ale tak ešte by sme sa možno pýtali, predsa, či ste boli ešte tedy slobodní, možno by bolo dobré, aby sme vedeli, kedy ste vstúpili do stavu manželského a potom bola táto práca ďalšia pred vami a sa pamätáte, kto vás sobášil? To sa veľmi dobre pamätám. Náš manželský život vstúpil v 31. roku. Vybavený bol sobáš v Hložanoch. To bola svadba vtaka. Všetky takí starkovia neboli ani unúvaní. Prišli starkovia peši z Ložňan 3 km do Čibe a tu sme odobrali mladú, to je moju manželku, a všetci hrbky zase 50 členov, tážili sme pospolu do Hložňan. Nebolo tam ani bicykle, ani hrbky, to bolo v krásne. Všetci starci, pamätám sa, Apko Mravíkov, Juhásíkov a tí, aj pevákov nás sobášili. Aj tí peši prišli do Čeláreva, aj naspäť odišli do cirkvi, tam je vybavení sobáš a potom sme sprevádzaní boli do môjho rodného domu, tam, kde som aj s rodičmi. No tak, toto je počiatok manželského života. Tak, teraz by sme prešli zase na prácu v Božom kráľovstve. Ako sa pracovalo, cestovalo a konali návštevy po zboroch v čase pred vojnou? Práve tedy, keď ste započali, možno ako bolo povedané, od 34. roku do vojny, do 41. roku. Ako ste cestovávali po zboroch a návštevy konávali? My sme, tak ako tam bratia zverili, tak v tých veciach sme sa aj usilovní boli. Aby sme tak sme sa zhodli a sme navštívali zbory, nadevšetko mládež, a popri sme slúžili všade. To bolo v 36., 37., 38. až do 39. do vojne. Sme takto pracovali. Jedine ten brat z Banátu, on uchorel, no tak bol nám dodelený brat spevákov, brat Sam, do tej trojročnej rade. No tak sme takto spolupracovali a bratia pozorovali našu ochotu, náš záujem, naše dielo, či to išlo. Tak nás pozorovali, no tak až prišlo naraz, keď bola konferencia, to bolo pred samou vojnou. Pred samou vojnou, že aby sme dali tú prácu aj ďalej, aj bratom a takto, medzi tým prišla vojna. No a akurát ďalšia otázka by bola, aby ste vás povedali, ako išla práca pánov počas vojny, najprv, na chvíľku ste boli doma, a potom, kde ste sa vy nachádzali počas vojny. Či ste boli doma, alebo ste boli vojak. Ale práca, verím, že isto, i počas vojny. Kto konal prácu? Čo sa týče do samej vojne, pracovali s Božou pomocou. Aj bratia mali z toho, aj my sme mali radosť. Prichádzali sme na všelijakých mestách, dobrý a viac prežili. Ja som ti povedal, už nebola naša cesta na veky ružami vysadená, bolo to všelijak. Už neviem, ak by som vám povedal, aspoň v niekoľkých mestách, prežitosť moja dosť ťažká. Prežitá taká bola ťažká, ako aj moja mama, čo vyhnala bratov, no tak to som aj ja prežil, keď ma vyhnali. To bolo v 37. 8. roku, keď som tam šiel do Kovačici, po 2 dní na návštevu. Brat Korčokov nemohol, bol väčšie zamestky, tak som išiel sám. Keď som odišiel do Kovačici, no tak na 2-3 dní, že vtan budem, medzi tým všetkým spadol sňah, veľký sňah. Takže sa vôbec ani železnice neišli. Mysleli najdruhu čistiť z Belehradu, čistiť tie, aby sa mohlo prejsť. No tak tam sme mali zhromaždenia. Prvo sme boli u jedných starších u Petrákov. Tam bude zhromaždenia. No tak mali sme tam 5-6 sestrov tedy a tie sestry boli ochotne povolávať. Poďte, budeme mať evangelizáciu slovo Božie. Aj navolali pekne. Bolo 7-8 familiov, takže na 20 členov bolo. No tak tam som dožil také nepríjemné časy, kde som nevedel sám, čo toto všetko. Tak som sa zarmútil.
No tak aspoň vám už poviem časky, aká to bola moja bolesť ťažká na mojom srdci. Tam sme boli v zhromaždení, keď sa počalo zakázanou o 6:30 a ten vlastník takto povedal. Keď 6:30 prišlo, no tak razom vyšiel voka a dverce zapravil. No, my sme započali, spievali sme už, ako sme vedeli, aj tie sestry, tie priateľke. Medzi tým zapravil a prišiel Nuka. Keď prišiel podoblok, ešte poslucháči dochádzali, tak klepkali. Hajde, otvorte nám. A oni zakriekli, na vás naučím Mores. To bol pre mňa úder. Priatelia prišli, chcú ísť Nuka a povedal, na vás naučím Mores. O 6:30 bolo vravelo a ja tu 7 nepríjmam. Ja neviem, bratr milý, choj, otvortili. Nie, navedia šor. Potom som si myslel, čo to všetko je. No dobre, už som sa zotavil. Zotavil som s Božou pomocou, už som čítal aj text, aj všetko, ale všetko to už bolo ako takú roztrasenú. Už to, viete, to ťažko už bolo. Ja som to cítil, dá sa to vidieť. Medzi tým všetkým, keď sa všetko skončilo, tí jedine neboli, tak nemôžu. Tak šli domov, sa vrátili vidieť. No tak, keď sa skončilo, potom vravím, ja by som všetkých vás prosil, ak máte žiadosť biblickú, nejakú z Biblii povedať, spýtať sa, hotoví sme, môžeme dovoliť si ešte do dobrej polhodine porozprávať sa. O, tak bolíte, môžeme aj z Biblii, iba jedna priateľka, ja by som vás prosila, keby sme vari tu, ja si tú pesničku stále hunkám, stále chcel by som sa im naučiť aj čo, keby sme aj tú pesničku zaspievali. A ten istý brat povedal, ty nebudeš moje dome rozkazovať, to som ja. Aj tá sestra, tá priateľka očervenela, joj, a ja, čo teraz robiť s týmto človekom? Bratre, prosím vás, toto je dom Boží, toto teraz chcem. V mojom dome ja rozkazujem. Tak ste sa zle cítili. Zle cítili, zle, veľmi som bol zle. No tak aj tej potom sme nemohli, ani chudinka nespievala, vyšla. No tak odišli sme tak smutní, podali sme si pravice. No ale zajtra bude zas zhromaždenia. Aj prišli, a prišli aj v tí, ktorí boli na obloku, klepkali. Aj sa vyznávali ľudia, my sme baženali, tí obyční, keď prišli do zhromaždenia, ale ak to prišiel. No tak. No ale ak by som skončil... To bolo 37, ale potom prišla vojna 41. Tak, 38, to isté. Tak, no. Tak je, 38 to bolo. To tak iba nemôžem tak. Len ak by som vám ešte skrátka povedal, moje rozišnutia. Keď sme rozišli, tak všetci, no tak potom ja tomuto bratovi na temeli Biblii, ja nemôžem povedať, že to aniel, toto je nič z Boha, toto takto vystúpiť. A tak, no tak mu vraví, bratr, kde si sa ty podiel? Prečo tak veď? Dokážem, je to biblicky, to je bratská láska. Pani takto budujeme. Ja, moji bratia chodia z všetkých strán, aj tí banáťania, padinci chodia senka. Čo ty robíš, človeče? A to nie. Ty mne chceš moje dome rozkazovať. Chytí ma za ruku, putuj. Dobre, ja táďem, ale ti myslím povedať, to je nekresťanský, biblický, tak sa nerobí. A potom ešte, čo už, keď mi povedal, ja táďem. Ale tá sestra, tá chytila a vraví, brat môj milý, nie, pomôž mi, ako vyženieme von. No aj počali sa trháte medzi sebou. Bože môj, no pozri sa, ja som prišiel tu slovo, že ja tu ostala rumačka. Brat môj, pomáhaj mi, ako vyženieme voka. Ale nerozprávaj, to je tvoj muž. A nemôžeme to. Voka ho voka. Páže som, no dobre, spokoj sa, ni slovo na tebe, táť, veľmi ma zadrň, ak ty odíde. To boli moment za mňa, ja neviem, ako som to všetko zniesol, ťažký moment. No tak potom hovorí, bratre, prosím ťa pekne, kresťanských koľko rokov, to boli Petra, možno ste vypočuli. Potom hovorí, na osnovu čo, prečo to tak robíš? A to je hrozne, to je, no dobre, no hajde, budeme sa rozprávať. No tak potom som sa, ale aby si mi nešiel doma, z domu, tu mi si spať. A potom sa aj sestru som spokojil, no tak keď som to všetko, potom rejím, bratr, takto aj takto, Bibliu predsa, tak aj tak, to je nepekne, to je všetko. A eto, keď som taký nervózny, tak ako v ten, ktorá to žena som aj povedal, tá Dávid, keď starší jeho, tak to, tie slova som už spomínal. No tak, dobre, bude tak, no tak sa spokojil,
Teraz ľahnúci neľahneme, ideme sa modliť. No tak ty sa budeš prvý modliť. Poznať, priznať, ľutovať myslíš. A pomodlíme sa všetci. No tak sme sa pomodlili, prvo sa on modlil, potom ja som sa pomodlil, potom tá sestra a stáva, pustil sa aj plakať. Brat môj milý, odpustie mi, prečo som taký, prečo sa pomodlili, aj sme sa spomodlili, ale tak po izrušení, za to som povedal, môj život prechádza všeličo. Aj sme potom mali ešte tam zhromaždenia jeden večer a potom sme mali u priateľov, u druhých. Takže tam bolo 4-5. No tak, taký je náš kresťanský život, týmto sa stretávali sme v takýma vecma, ktoré sa troška nepríjemne, ale v taktoka ľudia, veriaci, ako aj učedelníci, vyhanbili ich, vybili ich a vyhnali, takto prechádzali. A ja som, tak mi hneď bolo, veď ja sa pamätám, že moja mama vyhnala mojich tých bratov, no tak odtedy. Ale tí bratia sa modlili a stálo sa prevrat. A tak som pevne veril, tak ja od svojho detského života verím, že pravde veriaci ľudia, ktorí majú základ viery a že Pán Boh môže z kameňov zbudiť, tak tu som dožil, že potom bol plač, aj nariekanie, aj sestra, aj ja s nimi, že Pán Boh to zle spravil na zle. Toto je cesta nás veriaci. A preto ja verím aj našich bratia, ktorí pred sebou majú veľká je žatva, veľa v práci. A keď aj prídeme na všelijakie, aby na veky pracovala ich modlitba, utvrdzovali, posilnila toto Pán Boh, to, čo ľudia nemôžu, Pán Boh môže robiť. No a predsa počas vojny možno ste vo vojne zažili taktiež nejaké ťažké chvíle a možno tam aj boli požehnané chvíle. Možno to by bolo dobre spomenúť. Vo vojne, čo sa týče, bratia moji, ja som bol 41. do 45. bol vo vojne. Prežil som v duchovných veciach všelijak. Boli to momenty v také, kedy naozaj sme pokúšali sa, sme vpratili v služby Božie, sme hýbali z múka, že títo naši Slováci, na dvore boli sme, čítali, spievali, oni spievali z veľkých kníh, a z našich sa to, dnes sme to vpracovali, takto sme brasili. Keď prišiel čas, že nás potom podelili, tí do tej jedinice, tí do tej jedinice a takto, tak sme sa rozbehli. Tak to už nebolo. No tak ja som už bol prinútený ako veriaci, ja som nemohol, takže som do maďarského zhromaždenia, tam bolo 7 zhromaždení, ale to je maďarský, viete. Ja som nemohol to tak rozumieť, tak som hľadal východisko, aby som z takých. No tak, ktoré hľadá, som sa modlil, tak aj nájdem. Tak som našiel ja na Cinkote a v Čemere, čiste slovenské naše bratstvo, naše zbory. No tak to som si volil stále, aby som tam mohol tam navštíviť. Bol som ja potom medzi tým, aj iné zbory som ešte pohľadal. A viete, my sme tam boli v tých časách v Maďarsku vojne, na nás hľadeli ako četníci, že sme. Četníci. No tak ja sa pamätám, viete, keď som tajšou hľadal, som nevedel som apicko zhromaždenia, to bola čiste maďarská dedina, ale som chcel v Maďari, keď sa veriaci. No tak som išiel a pýtal som sa, to som sa naučil jeden brat, ktorý bol Srb, ale vedel maďarský, aby som sa pýtal, že kde je maďarské baptistské zhromaždenie. No tak ten mi povedal, bratre, keď pôjdeš ty, tak pýtaj hovana baptista templu. To tak sa pýtaj. No tak to som aj išiel ulicou a pýtam sa, a viete, maďarský dokezuje a tak, prstom pokezuje, ale deti jenom 4-5 išli, že ja hľadám to. No tak keď som išiel tak tie deti napredu vyšli tam, kde je to zhromaždenie. Bolo jedno 15 sestrov, aj bolo 2 starkovia, mužové, mladí, boli všetci na fronte. No takáto církev bola a tí chlapci vopredok išli, že ide vám jeden četník. Ja, no tak, a tí chlapci mi potom aj poradili, aj nastražili tie sestry. Keď som stihol spievali pieseň. Keď som ja zišiel a tí chlapci povedali, že som četník. Zastali spievať. A hľadia jedna na druhú a poberali sa aj to všetko. A jeden brat ich utvrdzuje, no, tichšie. Ale keď som ja zišiel vnúku, ja som si kľakol na kolena. Ja oni hneď, že četník ide sa modliť. To ich hneď ako povúnilo. Medzi tým všetkým, keď som stál a ten brat starčok vraví, no sestry naše, hajde, nastavme tú pieseň. A viem to veľmi odberať, tá pesnička bola pred láskou Boží pách se norím.
maďarsky spievali, ale my vieme tú pesničku. Melódia známa. No a melódia, všetko už však, ale ja som spieval. Keď si oni, četník sa modlí a četník teraz spieva. A to si okrialo všetko, vieš. A ja s ním som sa radoval, len sme sa nesporozumeli. No tak keď sa ukončilo, pýtajú sa po-maďarsky, ja s nimi odpovedať. Tady bol sused tam jeden, ktorý vedel troška srbsky, tak utekali preňho. No tak keď starší preňho, tak prišiel, tak sa pýta, že kto som, skede som, čo som. Pekne som ho baptistského vyznania, od Nového Sadu, máme cirkev, tak aj takto všetko. Nikto sa nemôže zabudnúť, keď tí bratia, tie sestry, keď to stálo všetko, jaj, prúder, bratr, po maďarsky, to bolo objímanie a to všetko. A potom mali tam zahradníctvo, veľa ovocia mali, pa bratre, potom vraví, kde som, že som Pešte a tak, ale všetko som im povedal, preko toho tolmáča. To bola radosť neopísateľná. Tak za to v živote svojom prežil som dobré chvíle, radostné chvíle a radostné. A to sa týče vojnový... U nás zbory boli predsa, práca išla, nezostala ani počas vojny. Počas práca išla, ale nie tak, ako mala ísť. Mnohí bratia odišli, ostávali starkovia. No a tak ja som potom počas vojny navštíval som s tým brata z Tisáčuje už voje Gaškou. Tak s ní sme pracovali, držali temysel vodič, no tak ja som potom odišiel tam do tohto Čevera, aj v Cinkote som chodil, no tak tu už bolo pred samým koncom, tak by som mal to ešte povedal môj priebeh, ktorý som prežil. Sestra Prochádzková v Táne, keď sme skončili, brat môj milý, už veľmi Rusi byli ponad naše hlavy do Pešti. Brat môj milý, keď nemôžem vám druho, tak len ako vám báne voľa, čo dám. No tak žena dala, keľko mohla, keď sme sa rozišli, dala nám jednu prémiu ložku. No aj s tým to bolo v koniec, sme ledvo stihli domov, aj keď sme prišli do našej kasárni, rozpustili nás, pojďte, skrývajte sa akokoľvek viete. No tak sme to zišli 25. decembra do podrumu, do bunkera a tam sme boli do 6. januára. Do 6. januára. Bez vode, bez chleba, bez všetkého. Už sme boli odkázaní, bol som tam s bratrancom, tak sme sa modlili, aby Pán Boh, ak nás chce Pán Boh tak zomrieť, že by nás bola ako voka. A budeme hľadať. Medzi týmto chodníku tak bolo nabitých z nemeckého vojska, aj civilové, no to bolo všetko tak nahádzanie na jednom na druhom, je to bol zimný čas, to všetko zmrznutlo, tak nemohli sme ani dvere otvoriť. No tak, keď sme nemohli dvere otvoriť, tak sme boli ako mýkali zomrieť tak, lebo to sme sa zopreli. A na teraz prišiel jeden ruský vojak a vraví, že sa tam mýkajú dvere hneď, što ty tu, prídi sudan. No prídi sudan, nemôžeme, tu sa Nemci nahádzaní, mŕtváci, to je zamrznuté všetko. A on vidí, a ten vojak, potom ja som tak kúkal cez oblok, cez dvere, naraz dá si svoju pušku tomu druhému a ide vnúka, skočil a troška potíska, trocha nohe, trocha ruke, trocha hlavu, takže mohol dvere otvoriť. No tak, keď to spravil, no a potom kríkal nás, prídi sudan. No tak sme otvorili tie dvere a sme vyšli. No tak keď sme vyšli, tak hneď, kto si, čo si, ako si, hneď nás spratili a hneď potom tých Nemcov a tých veľmi katovali, byli aj šapo, tak trocha sme boli narakaní, že to príde aj na nás. No keď prišlo potom, kto si ty, čo si ty? Ja vravím, ja som Jugoslav. A hneď Rusi, keď chodili v Jugoslav, tak hneď nemali takú, že budú byť aj katovať, ako čo Nemcov. Ty Jugoslavan, a čo si tu prišiel? Prečo nás biješ? Potom už vravíš slovenský, trocha poľský, že my nás zobrali v takto Maďari a mysleli sme na robote aj robiť. No tak, pošli. Tak nás dali na zábor, sme pokračili a išli sme až do Ukrajiny. Tam sme boli, no tak by som už aj to završil. Do Ukrajiny sme tačili, tam nás bolo 30 000. V tej Ukrajine boja po zarobeníkov, čo civilov, čo Nemcov, čo Maďarov a čo aj nás, tak nás tam potom klasírali. Slovákov, Srbov, Jugoslavianov, pozemie. Ale že sa stala veľká choroba sa tam stala. Tam bol ten bekavý tyfus. Tam bola nečistota veľká
Takže bolo 30 000, tak zomieralo v každý deň 400, 500 a išlo do 600 sa dvíhalo. To som očitý svedok, že prichádzali 5-6 kamionov a tých barakov vyťahovali a tak potom ako keď sa drevo hádza, tak hor nohami, dol nohami, a keď sa nahádza plní, potom tak s nima. Ale to som videl, keď som prišiel k sebe, tak ja som mal taký veľký horúčku, že neviem ani kedy ma odviezli, ani kde som bol, ani čo som bol. Nič som nevedel o sebe. Len naraz, keď som sa precítil jedno ráno, myslím si, hľadím jedna strana, druhá strana, ako snopy ležia ľudia. Ale nikto ani nechrčí, nikto ani nefúka. Čo to všetko je? No tak, mykám jedného, mŕtvý. Tak ma troška potom prešiel aj strach. Potom sa pýtam, kto mňa dopražil sa, ako som prišiel. No tak, prišiel, otvoril jeden ruský vojak dvere na tej baraky, veľkej, kde boli tí mŕtváci. Ako otvoril dvere, a ja sedím až proti ním a mu hodil oči. A mu sa naľakal ten človek. Že čo je mŕtvák medzi živýma. Vlastne, mŕtvák, tam som ja živý. No tak, a ten druhý mu potom dopraví, čo sa bojíš? Tam je živý človek. No tak prišli, hneď ako to mi chytajú, kde si, čo si. A ty dobre, ty si zdrav. A neviem. Ako si prišiel sem? Neviem ani kto ani. No tak, to jedno viem, že modlitby ako moja manželka a moje deti sa neprestajne modlili, len to môžem vidieť, že jediná modlitba ma zachránila tam, v takom ohni. Tak za to preporúčujem mojim mladým bratom, v časách byli aj teraz veľmi nebezpečných. Nikdy nezabudnite, aby nezabudli. Pán Boh mňa vyviedol z ohňa, z trápenia, z ťažkostí, to len modlitba. Moja modlitba, mojich rodičov, mojej manželka, moje deti. Preporúčam mojim bratom, ktorí sa ešte mladší, keď Pán nepríde, aby naozaj nikdy sa nespúšťali Pána Boha v najťažších momentách stavieb. Je to ešte veľa takých vecí. No, ale máme ešte niektoré otázky. No. Predsa, keď ste prišli z vojne, jedna otázka by bola postavená do takej zborovej práci. Verím, že ste boli zapojení už vtedy, ešte možno pred vojnou. A práci jednoče snáď po vojne, alebo ešte pred vojnou, možno misijnom výbore, alebo vôbec, ak sa pamätáte, keď ste do tej práce zišli. Do vojne už sme pracovali nie tak verejne, ako takí ešte na veky mladší. Keď ale sme prišli už potom z vojne, sme sa s pomocou Božou chytili do tej práci, aj bratia vedúci nám v tých veciach pomáhali. No tak ako bolo, tak brat Ondrej za Sriem, brat spevákov mňa po 3 razy vzal na misijnú cestu, aby sme sa upoznali aj to všetko, ako to, a tak aj Ondreja, a v taktoka práca až do, keď bolo v 52. roku, potom si žiadali bratia náš Ložianský zbor, ponieważ Čalárevo bolo málo, tak tu 5-6 duší, no tak si žiadal Ložianský zbor, aby sme voľačo ďalej, aby som bol ruku položení, a tak podobne aj za Čalárevo, aj za... Ešte po tú otázku prídeme, voľačo ešte o mládeži. Ja som našol v zápisníkach štatistiky, že v 1946 roku ste boli zvolení za predsedu mládeže v jednote, v slovenskej jednote. Možno sa pamätáte, koľko rokov ste túto prácu konali. Znamená, po vojne 46. roku? Čo sa týče predsedom mládeži, bol som zverená mi práca, bola, aj som sa usiloval s Božou pomocou keľko, ale nebolo tak dlho. Ak bolo, ja na keľko, podľa môjho zdania, ak len 6 rokov. Ponieważ bratia už prehodili, dávali mi inú starosť. No tak v zápisníku som našol, že až do 58. medzi tým jeden čas bol brat Samuel spevák, ale tu takých 11 rokov asi to bolo tak, ako som našiel zápisník. Ja z mojej strany čo vám tačne nemôžem povedať, len bol som, či to bolo 6, či to bolo 10 rokov, lebo ako bolo, len bol som. No a teraz by sme tú otázku postavili. V ktorých rokoch života, myslím, akom čase, ak sa pamätáte, ste boli ruku položení za službu diakona, ak sa aj pamätáte, ktorí bratia to boli, ktorí vykonali tú službu nad vámi. Tú prácu zaujal sa Ložianský zbor aj s nama spolu sa Čalárevci. To bolo v 52.
keď som bol položený, rukopoložený za Ďakona. Za ďakona. Tak, tú prácu som prevzial. A bratia? A bratia pri tej práci, keď som bol za ďakona, bol brat speváku, aj brat Nográďov, aj brat Slávečkov. Boli prítomní pri ďakonskej službe, keď som im toto zverili. Ešte by sme potom raz... A potom druhú povinnosť, ktorú mi položili ďalej bratia, pri tej práci bol zas poverený. No to som vás myslel postaviť, aby sme pokračovali v tom, koľko ste mali rokov, alebo ešte ste vždy nepovedali, koľko čas životní váš bol, v ktorých rokách, keď ste boli ordinovaní za službu dozorcu, čiže biskupa, a v ktorú službu, vlastne tej službe vás postavovali možno tí istí bratia, alebo druhí, aj aký bol čas pomedzi, to bolo v 52. roku a potom to bolo 52. ordinácia bola... A to bolo 58. 58. Pri tej príležitosti druhý raz bol brat Mór. On navštevoval, možno aj ty by si mal vedieť. Tak pri tej príležitosti ordinácii bol brat Mór, aj brat spevák, aj Nongrádi, aj boli veľa bolo, hostí bolo veľa pri tej práci, ktorá by bola druhá práca zverená. Znamená, tedy ste asi mali koľko rokov, to, ak ste v 12. roku rodení, 58. No, to mohlo byť okolo 60 rokov, ale menej. Mladší mohlo to byť. Dá sa vypočítať. Ešte, možno toto bude ťažšie vám sa všetko spamätať. Počas tej dlhej služby v okruží, sveze, viem, že ste vykonávali mnoho pohrabov, sobášov, svätý krst. Možno ste viedli akúsi štatistiku o tej práci, ale aspoň, ak sa pamätáte, koľkokrát ste vykonali svätý krst, ak ste si to nejakú evidenciu vodili. Tak, že by som nevedel to povedať, ale to jedno viem, že bol asi 5, 6, alebo možno do 7. V Banáte to bolo po 2 razy, v Erdevíku. Možno bol niekedy voľaký výnimočný, väčší počet, ak sa pamätáte? No. Možno ako teraz, čo sme mali, Erdevíku 45 duší krstenú a... Takých nebolo. A v 53. roku Petrovci bolo 50 duší, 55, dvaja bratia krstili, brat spevákov, Taký počet väčší nebolo. Čo sa týče tomto, tak. Potom, čo sa týče sobáše, takto vec. Toho bolo veľa. Prvý sobáš som vybavil, keď prišli bratia z Ložian a povedali takto. To bolo 50, myslím, 2. 3. roku. Povedali, buď pripravení ten deň, kože bude hotový, sadneš a pôjdeš do lúgu a vybavíš sobáš. Pre mňa to bolo veľko, ešte sobáš. Prvý raz. Nikdy nebol. Nič, ani tak, kože bude hotový, pôjdeš a vybavíš sobáš razrečníkov. Pre mňa to bolo veľko. Bratia, toto vykonajte, vy praví komu aj ďalej. Nie. Tak z kúsku sobáša ste skladali na staršej osobe. Keď to povedali ani nie, ja som povedal, ja teraz idem direktne do Petrovca a ja poprosím brata speváka, ja taký mladý a ja taký starší ľudia, ja tajím sobášať. To mi bolo, aj som sadol si na bicykl a tajím pravo do speváku. Ja aj s ťažnosťou, aby to oni prevzali si, to sú starší ľudia, to patrí im. Medzi tým všetkým odišiel som tam, bývali spevákov tej skromnej chyži, tak na kamere, tam bývali, aj ma spevákov, aj manželko pekne prijali, brat Adaméko, keď si prišiel, ajde, sadneme si rozprávať, ajde, čo nám nosíš? To je povinnosť, spýtali. No tak ja potom vravím všetko, čo je vo veci, takáto správa z Ložian prišla, vtedy aj vtedy, tak aj tak, všetko máš do lúgu vybaviť sobáš, brat Lešníkov. Ja prichádzam vás, prosím, brat spevákov, ja som ešte to nerobil, ani to som taký starším ľudia to konať, prosím vás, vyslobodte ma. Som ako tak, viete, ten spevákov sa trošku usmiali, a tam mi bolo trocha, mali z toho nebude nič, som konal aj cestu, no keď všetko porozprávali sme si, no tak ten spevákov, tak sa pamätám, teraz brat Štefan, sadni si tu, a tam si kľakni, a ja si tu kľaknem. Idem sa medliť. Ja sa budem prvý spevákov radiť, a ty potom sa pamätám. Si myslím, že toto všetko má byť, ale brat spevákov poslušný,
Začne sa modliť brat spevákov a za mňa sa, aby mi Pán Boh osvietil rozumnosťou, múdrosťou, toto dielo, ktoré je započatové, modlí sa. Potom tam mi prišlo, diabol prišiel, to je darmo si ti prišiel, nebude to svoj. No dobre už, oni spevákov sa pomodlili, tak som sa pomodlil vajat. Keď som sa pomodlil vajat, no teraz si sadni. A teraz hovorili, bez všetkých táješ, a teraz si poviem, takéto slova sa upotrebujú, tak aj tak, pýtať sa ich budeš to aj to, takto sa vybaví sovar. Lebo rád speváku, ja som za to prišiel, že ma vyslovíte. Ani reč, máš tak. Aj ste vykonali. Aj som potom sa vrátil domov. Aj odtedy bolo tých sobášov viac. Aj som sa vrátil domov, aj sme odišli, vykonali. No tak keď sme sa vykonali to všetko, tak ešte jeden sobáš som vykonal, starším, to je brata Králiku. To som vykonal sama. Tí dvaja starcom. A týchto mladých bolo dosť. Dosť bolo. Oje, dosť. Ani nesetiam sa. Teraz, keď sme mali pred 2 rokmi na Chlužanoch, tak prichádzali. Bráda Lámeku, neviem, pa vy ste sobášili, pa neviem. To je pred 40 malo pamätať všetko. Jemo sa pamätať. Tak 2 som sobášil, týchto Králíkov, brata Jana, a Jerečníkov. A týchto bolo viac. Možno ďalšia jedna otázka. Iste tak ste si predsa nezapamätali všetkých bratov v tejto službe, ale spomenieme predsa. Ako dozorca ste brali účasť v službe postavovania bratov do služby diakonov a biskupov. Možno môžete napočítať mená niektorých bratov. Práve ja som jeden z nich. Áno. Keď som bol od vás a od brata Sládečkov rukopoložení dávno ešte roku 1989. Možno sa pamätáte ešte niektorých spomenúť. No. Bolo tých bratov viac. Keď sa za diakonov brali, tak bolo viac bratov, aj účastní som bol. Ale ja tak ako mladší, tak som sa na veky potiahol, aby to vykonali brat spevákov, Nongráťov alebo Sládečkov. Ale že som bol účastný. Ale na 3 mestách, pamätám sa, kde nebolo zverené, 3-4 mestách. Budem vás, myslím, u vás v Petrovci. Tak už v 89. predsa už spevákov zomreli ešte v 56. После ich smrti. Už aj Nongráďov ostareli, tak ste predsa vy so Sládečkou im viac zobrali túto prácu. Tak je, tak. Teraz by sme prešli na jednu druhú otázku. Počas vášho kresťanského života by som sa pýtal, bolo vždy iba radosných chvíľov, alebo ste prežili niekedy aj skúšobné chvíle života? Aká bola spolupráca s bratmi počas toho vášho kresťanského života? Ponieważ som napočítal pri počiatku mená tých, ktorí pomreli. A tak by ste mohli spomenúť teraz radosné chvíle, ktoré ste prežili možno s ním, ako práca išla, a ak boli aj voľaké smutné chvíle života v 2 rečách, môžete to povedať, spomenúť. Som povďačný Pánu Bohu na tej mojej práci 60-ročnej ceste, v ktorej som putoval. Našiel som veľmi požehnané chvíle. Ale našiel som aj chvíle, aj žalostné. Pamätám sa jedného zboru, keď som prišiel, tak prišiel som zbora nad, pozdravil som brata brat Adámekov, dobre, keď si prišiel, veď som ja chcel dať na návštevu, že tájdem navšteviť ten zbor, ale moja tam je tam pred seba, ale či máš, ty pôjdeš, tak tajdu druhý a nejdete a tak. Konečne potom tam sa aj, poďa prišlo, sme sa troška aj ponaťahovali. Ja som mal túžbu, ona ma zradila, že nie. A potom išiel som do spoločného zhromaždenia a máš prišli si pre mňa a ty prislúžil. Ale ako budem prislúhovať, tak som neišiel a tu som sa mal so ženou troška nepríjemnosti. Ja toto chce povedať, že som to v domácnosti, a tak potom vysadníme sa, musíme sa rozprávať. Potom sestra naša, je tak ako brat spomínaná. A je. Je to cesta nášho Pána, ktorý ťa miluje. A sme sa počali rozprávať a zo slova Božia prečítali stav žene, pomer žene, ako majú, tak naraz sa nepustila plakať a objala si človeka, nikda viac človek môj odpustil, bylo na mesto. Tak to som videl to požehnania, že účinkoval veľa na tej osobe a povedal, že nikdy viac nebudem, ale sa budem modliť a preto preporúčam našim sestrám, ktorí majú svojich mužov, aby počas, keď tájdem na návštevu na zbore,
tak začali, aby zápasili na modlíva, povedať Pánu, aby ich osvietil Duchom Svatým, múdrosťou, aby to bolo všetko na slávu. Aby ich nezrádzali. Aby ich nezrádzali. Obyčne to tak býva, ach, máš ty na veky, a ty na veky, a ty na veky. Tak. A medzi samýma bratma bolo pomerne porozumenia, ste sa jeden druhého počúvali, bol vždy jeden, ktorý bol predsa starší, mal autoritu, ten čas. Čo sa týče, ja by som vám vydal svet. Pred minulýma rokma boli níženie, prišli aj ťažkosti, aj bolesti. Ale nie aj tak v plnom prúde, ako dneska je to. Boli kedy predsa, keď starší povedali, aj sečne brat spevákov, aj takých starší, keď takto bolo to, ale sa všetko ako do skladu donieslo. V takýchto časách vidím, je to. Mladší boli poslušnejší. Čas. Ale by som radil aj našim mladým, aby im dal záležať. Preto už tí starí, ktorí všetko dobré rady sú. Tak by som preporúčil zvlášť našej slovenskej jednote, našich mladých bratov, aby zaujali sa za všetko a spoločný súcit mali a tak manželke nadevšetko, aby pomáhali svojim mužom. Dobre, ste spomenuli, aby sestry nezdržiavali bratov v službe, ale aby im pomohli, v tom vyšli. Jedna ďalšia otázka, niečo o vašej manželky, spolusestre. Bola vám k pomoci, povzbudeniu, práci? Vám osobne teraz, vo vašom živote kresťanskom, práci Pánovej? Ale vám máte nejakú sťažnosť, že vám taktiež bola? Ja som môjmu Pánu povďačný, že v tých veciach moja žena nikdy nebola odporná, keď aj nebolo ľahko, ponieważ boli 5 detí, som nahal a mal som vtedy aj záprach, konia, všetko. To všetko ona robila. V tých veciach nikdy nie, ale stále... Do našej bolo na čím ísť a dom sa musel nahať a práca musela ísť. Tak v tých veciach nikdy som nevidel, aby moja žena bola odporná. Tak by som Pánu Bohu povďačný a tak by prepolúčil našim sestrám, našej jednote, ktorí majú mužov, ktorých Pán Boh obdaril Duchom Svatým, rozumnosťou, aby podporovali, modlili sa, aby to dielo Božie neubúdalo. Takúto radu by som dal našej slovenskej jednote. Našim sestrám. To je dobrá rada. Dobrá rada. Prešli by sme na jednu takú fyzickú prácu. Aby ste povedali niečo o vašej účasti, angažovaní sa pri stavbe a oprávke modlitebného domu u vás, Čelárovi, počnúť od počiatku, krátkych otázkach. Ponieważ ste kúpili modlitebný dom, ste oprávali, pozdejšie ste renovovali a myslím, že teraz minulý rok ste už tretíkrát zväčšovali, oprávali. Tak ako to bežalo, tak? Čo sa týče, by som takto z krátkosti mohol povedať, bolo to v 33. roku, keď sme sa zhodli, že nás už prichádzalo viac, budeme silnejší, aby sme si zakúpili dom, aby sme nemysleli do Hlužian chodiť. Ponieważ ste dotedy do Hlužian chodili. No tak, ako od poludnia sme ostali tu, ale do Hlužian na veky do poludnia sa išlo. No tak, z Božej pomoci v 33. bol jeden taký domček skromný, neviem, či by ste vedeli, bratia, skromný domček. To sa pamätám, ten prvobytný ešte. Tak sme si ten domčok kúpili, no hneď tu nastali ťažkosti pri tom domčoku. My sme to odkúpili, ale ten vlastník, ktorý vlastne bol podzemok, tento nepoznal. Nesúhlasil s tým. Nechcem, to je moje, vy si sklonte, hráte, bežte ďalej. No tak sme sa len pousilovali, bola ako sa vyrovnať, našli sme východisko, aj privolil, že nám dal súhlas, tak sme dali peniaze, bola čo viac doplatili. Ale ako? Boli sme bez groša. Bolo 6-7 sestrov, no tak s Božou pomocou dali sme sa, tá malá grupa, 2 jutrá konopy sme vyžali u Dudierskou, aby sme prvú zálichu mali. Dala nám jedna sestra pomoc, no tak to bolo málo. V jeseň, keď prišla, tak sme zás vybrali 2 jutrá repe. A to hášovíkom, aj sa myslelo, že nie ako teraz, čo sa... Mašinami. To sa všetko ručne robilo. Tam sme dostali pekný peniaz, no tak sme si s Božou pomocou odplatili aj tento modlitebný dom. To boli počiatky? To boli počiatočné časy. A potom... Ale v počiatočnom čase, keď sme ten dom kúpili už aj po domách, moja prvá práca bola na poli kráľovstva Božieho, som
som počal od maličkých, od nedelnej školy. Takže plných 10 rokov som pracoval v nedelnej škole. V 63. roku to nám už bola malá miestnosť, no tak sme si poznovu zase rozhodli, že ideme to rozvoliť a spravíme tu väčšiu miestnosť. Aj to nám Pán Boh pomohol. To bolo 33. To bolo 33. a toto bolo 63. To je na 30 rokov. Na 30 rokov. No tak to nám aj uspelo, už sme boli viac členov, už sme aj silnejší. Odišiel som do Palánku, aj tam nám vyšli ústreti, tam bola jedna pivničanka, ktorá s tým robila, tak spravila aj plán, aj všetko. Som myslel, aký to bude výsledok, aj som odišiel, nechcela nič diať, bola povďačená Pánu, aby nám Pán Boh pomohol. To bol druhý. A potom aj ten bol malý. A ešte jednu nepríjemnosť som mal, ten druhý. Keď sme robili, tak som nahal bratov, starkov, aby ich pomáhali, aby v troškách načo dodať. Takých starších ľudí, aby v tam boli. Medzi tým prišli jedné nepríjemnosti. Tak je, tí bratia, v ktorých tam boli, tak oni taktoka, keď bolo na čím pouka, tak utekali doniesť. A majster ako majster, ten nebude čakať, dokým ten doniesie celú a prešteky. A oni sa dali na površňu, vy uporpásite na všetko a to. A počali vyšetovať a tým ľuďom to dosádilo. Nás sme trestili všetko a prišli semka. Číka Stevane, ako nemôžu hrať. Isplatí náš kraj. Štát si mi ostavil tam o starí ľudí, oni diktujú to i to a my vám da znamo šta treba. On čeka, ide po kolovinu da donese, a zatiaľ budem čakať tady. Ja, to bolo taký ťažký zas ľudia. Ani peniaze nemá, ľudia, nemôže vás. Nešto moraš, ili skloniť tých ľudí, ili nás isplátiť. To bol taký ťažký problém, peniaze sme nemali. Dať potom tým bratia moji, prečo to nie tak. A ty tak, bratia, nenahajte sa, potom sa ostaňte doma, nejdite. No. Tak potom ostali doma, ale keď prišli potom zase vidieť, murovalo, zase bolo nedobre. Prišli tí staré, čo ty robíš takvo vysoko, veď ja zamrznem tam, pozri, ja nemám ani vlasy. A tak vyčítali, bratia, toto je miestnosť, toto je církev, na čím vyššie, nič slobono viac niž to je veľa, trhať ešte. Tak nerozprávajte. Problémov vždy bolo. Jaj. A to tako bolo, že no, potom ty chceš kasárňu robiť a ty nás uporpásiť a ty všetko. Boli inekciou, veľa ťažkých inekciou. Prečo, pre ktorú príčinu prišlo do tretej renovácie alebo obnovania zhromaždenia? Možno vás bolo málo, bolo vás už veľa, alebo sa dom... Bolo nás pekne už prílišne, zmohlo sa už bolo na 40 členov. A to bolo teraz? Pri tomto minulý rok to. Druhom. Nie prvom, ale druhom. No, ale myslím už teraz, keď ste už prešli do tretieho. Teraz prišlo pre tú príčinu. Tu sa nás zišlo, tu prišli mladí bratia. Ja by som vám to bažanie nevedel povedať, ja som už bol len posmatral. Tak vy už pri treťoj obnovi ste už... Pri treťom dosť bolo prvý, druhý a tretí, tak tam boli naši bratia, ochotní, ja som sa len díval, to bolo naši za všetko rušiť, kde mi bolo aj tu ťažko, keď som si predstavil, ako rušili tí moji bratia, tam tie vitle, čo som ich nosil horka, a podobne to sa všetko rozrušilo, ale videl som tú ochotu, bol som zadovoľný. Tak bol som posmatráč pri tretej stavbe, ale som aj tu, keľko som mohol, som dopomohol. No tak ale prečo ste spokojní, teraz ste prešírili miestnosť, máte viacej miesta. Máme aj viacovné, aj teraz bola aj organizácia. Som videl, že ste mali plnú miestnosť bočnú, aj tu, keď bola evanjelisa, veľa viac ľudí z Indie. No tak toto je moje prežitia pri treťom. Ale bratia sa prestali všetko, prevzali do rúk všetko. Prišiel som veľa rád sa vyčudoval a išiel som domov. No tak 80-ka je tu, tak predsa ste to dali mladším, dobre. Tak mladší to prevzali aj to. Ešte jedno duchovné pýtanie. Vlastne, možno sa pamätáte, ktorých roku, alebo ktorý čas vo vašom zbore Cirkvi Čeláreve bol najväčší úspech, alebo prospech, alebo rozkvet, kde ste mali možno najviac obráčení, alebo ste sa veľmi dobre mali požehnania, neboli možno také starosti, viem, že boli aj roky, ktorých boli starosti a problémy, ale ak sa pamätáte, v ktorých časách, možno pred vojnou, možno po vojne, možno teraz,
Už v novšej To dobe? je po vojne. Po vojne. Zrast našej cirkvi sa osvedčujú od 55. hotové do 65. Bol zrast. Asi v tých 10 rokách bol záujem veľký. Tam prišlo aj Šľadáreva, vlastne z Novej Číbe. Máme tam, lenže potom prišlo to, že odsedili sa nám 3 familii na Austrálii, jednej familii do Kanade, takže nás ostalo len 30. Ale v tej všetkej práci máme jedného, môžem povedať, brat Adámekov, ktorý veľa sa rojal, veľa nám pomohol. V malterovaní on si to všetko prevzal, on je to ako jeho struka bola, tak sa usiloval štíty aj boke, aj tie výtly, aj to všetko usiloval sa najviac prácu. A tak mi bolo raz ťažko, keď prišlo, že by sme ho financírali pomôcť, tak to väčšinou z lásky konali. Ja nevriem, aj iní bratia to konali, ale jemu bolo najviac pripísano. Pán Boh to náleží. No. Tak znamená, v tých 10 rokách bol najväčší rozkvet. A možno by sme sa ešte pýtali teraz predsa, ako sa teraz osobne máte v zbore ohľadom službe Pánovej, osobne vy, vzhľadom na váš vysoký vek, 80 rokov, ste ešte použití v službe Pánovej, máte ešte i chuť a možnosť dobrého zdravia slúžite ešte aj večerou Pánovou, myslím, že? Tak ako sa to všetko má teraz? Čo sa týče, bratre, v tých veciach 80, keď to biblický vek prejde, tak už viac to nejde tak, ako keď som mal 60 rokov. Tady som ja aj podal žiadosť s našim bratom, že by bolo na čase spomedzi bratov, aby sa vydal jeden brat, ktorý by naozaj tú prácu konal. Ale na veky som povedal, ale na veky ešte dokým Pán mi dá života zameniť, alebo ak tí bratia odídu, na veky vypomôcť, lebo to som sľúbil môjmu Pánu, že dokým ma chce mať do smrti, chcem. Ale aktívne už tak, že by som bol riadný, to už nie. Ale pomôcť, vypomôcť, takto som si žiadal. No keď prišli aj trápenia, ťažkosti, aj všelijakie, no tak som aj na ostatok povedal, bratia, ja som hotový pomôcť, poslúžiť vám, ale nečakajte, už je tu viac dní. Keď ja myslím kráčať a na každú lavičku chytiť sa, aby som mal rovnováhu, to je už nie ako voda, kedy mladý. Ja viem, keď som ja bol mladý, keď tajšli v tých ložanách slúžiť, tí jabkovia, a keď tak kráčali, tak som si len predstavil, čo tento staročky teraz idú. Teraz som si radol, že nejdem ako junák, ale už si vychytím. No ale predsa ešte, v zbore diakona nemáte tak ešte službu konať. Ale ešte dokým Pán mi dá, dokým si bratia nenájdu takého, vypomáhať im. A aj naša žiadosť ešte, aby vám Pán pomohol, predsa, aby ste ešte tú službu konali, kým aj zdravia slúži. Ale by som prosil už aj povedal, že by naozaj si bratia našli spôsob našich bratov, ktorí by tú vec zastúpili už. Ale naveky s tým som povedal, že ak to nie je možné, dokým sa nenájde, tu a tam zastúpiť, vykonať. Pekná žiadosť a akurát v týchto dňách na budúcu nedeľu odchádzame do Týteľu. Bude rukoskladanie mladého brata. Brata Pavelovho, mladého Janka. A o 3 týždne pozdejšie do Padím, vymenovanie brat Ďurišov, Paľko, tak tiež bude rukoskladanie mladších bratov. A dobre bolo aj u vás, aby bol predsa mladší brat, že by túto službu prevzal a veríme, že Pán v mojom živote už nevidím, než opúšťajú nás sily telesne a tak aj duchovne. Nie je to viac do páncenia. Za to navyše preporúčam našim aj bratom, aj všetkým, aj našich zborách, aby mladí bratia s Božou pomocou chytali v práci. A jedna taká otázka bude, možno si rozmýšľali o tom, vlastne nakoniec je tá otázka, aké posolstvo, alebo akú preporuku dáte nám do budúcnosti práci Pánovej, myslím na zbory Slovenskej jednote, čo by ste nám popriali, aby táto práca do budúcnosti išla, alebo vaša žiadosť, alebo vaša rada. Mám jednu žiadosť a cítenia spolu mojima bratma, keď si Pán už odobral. V takýchto časách, keď my v tmavi žijeme, by sme prijali a modliť sa stále budem, aby ich Pán Boh viedol našich bratov, aby ich upásal silou duchovnú, aby ich práca neupadla. Lebo ak sa potiahnú aj oni, ja ešte mám zbor v Selenči,
kedy nemal zbor 100 členový, mal byť baptistský. Ale pre našu lenosť alebo neopatrnosť my sme chybili veľmi. Tam som ja bol 2-3 razy. Tam bol brat spevákov. A potom sme sa zanedbali. A naši duchovní bratia, tí boli agilní. Stále tam boli, stále. A keď som odišiel, už pamätám sa, mal som tam 15, ktorí boli vo vojsku so mnou. Povedali, brat Adámekov, prečo ste nechodili, keď ste sa raz počali, mali ste stáť, veď sme my našli spasenia tu, ale vás nebolo, no tak sme prinútili takto ostať a tamtí boli ochotní, tak ja bych tak radil našim spolubratom v budúcnosti, aby neboli tam, kde sa pokáže akási práca. Venovať aj únavu, aj všelijak to, ale ísť pracovať. Aby sa neprepustili príležitosti. Tak sa priletane 100 členový zbor. To má byť, my sme tam konali. Tam bola len jedna sestra a sa išlo druhý raz a potom prišli tí z vojny sme domov, podochádzali aj tí, pretože sme boli, môžeme povedať, ako leniví. No tak proste. Prevzali druhý. Oni boli usilovní. Ja by to nechcel, aby v to, tak kde sa počalo pracovať, ďakujeme za takú povzbudenia bratom a verím, že keď to aj niektorí druhí budú vidieť alebo počuť tento náš rozhovor, že budú dbať na tú vašu, na tú výstrahu nás, aby sme práce stáli. Je to povinnosťou. Ani neviete, akú naši bratia, akú radosť spôsobe, keď odídu tam, kde sa 5, 10 a keď tak príde jeden brat, povzbudenia, posilnenia, utvrdenia, to je nadšenia, to je bratská láska, to sa koná. A to by doprial. A na to všetko našim sestrám, aby nehatili tú prácu, venovali sa, modlili sa. A nám starým by som prosil všetkým, mojim bratom starým, aby naozaj záležalo im modliť sa. Ak tí bratia majú nedostatké chyby, aj za mladších modliť. Tak, aj u nás starých je spočívané. Modlíme sa, ak je voľaký stavet napraviť, utvrdiť, povedať, ak je to vyznania, to utvrdiť, tak by som prijal ako mladým, ale aj nás starým, aby sme sa modlili. A tak teraz posledná otázka. Žijete v rodine s manželkou sami, možno máte nejakú v vašom dome, alebo v blízkosti vás, tu, myslím, tu sa dva domy Adámekové, kto tu je, ako sa máte z tejto telesnej stránky ešte niekoľko slov. V týchto veciach sme povedali. Možno by bolo dobré, aby sme predsa povolali manželku, predstavili, aby sa videla tu s nami, možno voľakému slovo povedala. Máme 5 ak je to možné. No, máme tu. Teraz pri konci nášho života prišiel, že sa s nami deti, môj Dano, s jeho manželkou a jeho detkami. Čo sa týče v telesných veciach, nemáme žiadnych problémov, staráme sa jedni za druhých. A tak by sme prijali, aby aj tak duchovných máme sprazom, cítime jeden za druhého. Toto vidím dosiaľ povďačný Pánovu. Máme jedného v Slovenii, jedného v Šíde, jedného v Pivnici. Chodia nás deti obdivovať, keď je to dosť, ponieważ tieto časy až nebolo možné, ale tu a tam prichádzajú. Takže z tejto strane sme zaopatrení. No, neviem, či je možné. Počujem, že manželka je chorá, ale ak by to bolo možné, aby sme ju tu aspoň zobrali na obrázok, na film a možno títo, ktorí sú tu s nami, deti, aby sme ich tak mali. Ja som jej povedal, že ona mi povedala, nemôže ja človeku, že to dozre. A ja neviem, či prišla, alebo neprišla. No tak by sme trošku pretrhli, počkali a príde, tak by sme potom zase ešte voľaký minút nastavili. Nie je možné. Brat Adámekov, na záver taktiež vám poďakujem za tento náš bratský rozhovor a prajem vám od Pána ešte požehnaný alebo zdravý, prevedený, tiež v aktívnosti, život budúcich vašich rokov. Aj spolu vašej manželky, ako i dietka. My keď počujem, že manželka nemocná, nemohla byť tu aspoň jednu chvíľu s nami, predsa žiadam, aby jej Pán pomohol, aby ste ešte tento čas, ktorý je pred vámi, v požehnaní Pánovom prežili. A možno, ak vy máte ešte slovo k záveru, povedať nám. Ja mám jednu žiadosť mojim bratom, sestrám, všetkým slovenským, ale bez razlíky, všetkým zborom, tento náš zvláštny pozdrav, kedy apoštol, kedy bol budovateľ cirkvách v Pána Ježišových sluhách, ktorý robil, tento pozdrav by som aj ja mal v srdci prečítať. A nak nás spratí všetkých.
A tak, bratia moji milí, milovaní, buďte pevní, nepohnutelní, rozhojňujte sa vždycky a čiňte dobre v Pánovom vedle. Buďte vždycky v diele v Pánovom, vediac, že vaša práca nie je márna v Pánovi. Tento pozdrav posílam a dávam všetkej našej slovenskej jednote, bratom, sestrám, aby v tomto pevne stáli a spolupevne pracovali v oslavení nášho Pána. Nak Pán všetkým vám pomáha. Ďakujem pekne za žiadosť aj za Božie slovo. Na záver ešte vaše deti. Keď kráčam okolo teba, bývaš často strapený. Nemáš radosť, nemáš žiadny cieľ. Tak dávno je to, čo si mával úsmev na tváre. Nezdá sa, že si svoj cieľ obišiel. Ja poznám toho, ktorý dáva úsmev do tváre. On všetkých volá, mení srdcia staré za nové. On pokoj dá, ti šťastie vráti, život z lásky dá. Je to Ježiš, kráľov kráľ a pánov pán. Nemyslí si, že si dobrý, že si bez viny. Nikto nie je svätý, iba on. Len poznaj pravdu, že si zblúdil, že si rozcestí. On neodmetne, z lásky odpustí. Ja poznám toho, ktorý dáva úsmev do tváre. On všetkých volá, mení srdcia staré za nové. On pokoj dá, ti šťastie vráti, život z lásky dá. Je to Ježiš, kráľov kráľ a pánov pán. Ja poznám toho, ktorý dáva úsmev do tváre. On všetkých volá, mení srdcia staré za nové. On pokoj dá, ti šťastie vráti, život z lásky dá. Je to Ježiš, kráľov